Prečo mám tento mikrofón je, pretože nemám prezentáciu, ale mám ju v takejto analogovej forme. A ja vám dneska nechcem povedať o tom, že mesto by malo byť pilierom demokracie. Ja vám poviem, že mesta už dávno sú piliermi demokracie. A dnes vám chcem povedať aj o tom, že čo sa vlastne deje na Slovensku, je taký mimoriadne dôležitý čas pre nielen naše politické smerovanie a spoločenské smerovanie, ale je to vlastne niečo, čo definuje aj našu identitu, pretože identita je niečo, čo je vlastne akcia. To není logo ani niečo, kto o vás povedal. A ja sa budem snažiť spraviť taký most medzi tým, čo úplne rezonuje na Slovensku od tých protestov cez prezidentské voľby až tam, kde pôsobíme my ako architekti, plánovači, kultúrni manažeri a tak ďalej. Ja som rada za tú predošlú prezentáciu, pretože keď som si hovorila, že o čom toto bude, tak to bude prudko interdisciplinárne. A ja skutočne vo svojom živote najviac milujem poznanie. Takže spravíme si taký exkurs. Ja vás zoberiem do 16. storočia, tu bude začiatok, Florencia, Niccolò Machiavelli. Asi ho poznáte z tej knižky Il Principe, Vladár, kde tak veľmi nelichotivo, ale veľmi realisticky hovorí o tom, ako uchopiť moc a ako si ju udržať. Ale Machiavelli bol veľmi dobrý pozorovateľ a v druhej knižke Discourses alebo rozpravy hovorí o tom, ako sa vlastne politicky môžu spravovať mesta. Ja vyberiem pre potreby tohto TEDxu niekoľko myšlienok, ktoré sú veľmi, veľmi zaujímavé. A Machiavelli hovorí, že mesto, ktoré sa môže rozvíjať, je slobodné. Iba slobodné mesto sa môže rozvíjať. A čo myslí pod tou slobodou je, že v meste pôsobia diverzné skupiny. On to vidí prízmou ekonomického rozvoja, čiže obchodujú rôzne skupiny. Aby tieto skupiny ľudí mohli v meste existovať, musia mať k tomu vytvorené životné podmienky. Napríklad mať práva občanom, napríklad mať právo na vierovyznanie, napríklad mať právo byť neprenasledovaný. Hej? Machiavelli hovorí o tom, že benefit mesta pôsobí s benefitou ľudí, ktorí pôsobia dole. Naproti tomu popisuje aj moment, kedy je na vrchole nejaký vladár, absolutistický. A hovorí to, že pokiaľ vladár kumuluje prospech samého seba, ide to protichode k prospechu ostatných, ktorí sú dole. Machiavelli tiež hovorí aj o tom, že nie každé mesto na svete môže byť slobodné, pretože v niektorých bola história vládnutia tak dlho absolutistická alebo otrokárska, že systém vládnutia, aj kultúrne zvyky, aj mentality sú nastavené tak, že je veľmi ťažko ich zmeniť. Čo je ale fascinujúce, že v 16. storočí tento človek pred tým, ako sa vlastne zaviedla nová moderná demokracia, popisuje kľúč k rozvoju mesta, je vlastne diverzita a tolerancia skupín ľudí, ktorí v ňom pôsobia. OK, prejdeme do súčasnosti. Nedávne rozhodnutie Amazonu, ktorý chcel postaviť regionálnu pobočku svojich kancelárií na New Yorkskom Manhattane, rozpútalo pomerne také veľké peklo medzi obyvateľmi Manhattanu, ktorí sa zomkli a protestovali strašne dlho, až kým technologický gigant neustúpil. No, ľudia vlastne deklarovali, že nové kancelárie by vlastne v ich susedstve prudko dvihli životné náklady a toto sú nevýhody, ktoré nemôže ani ten finančný príspevok korporátu akoby nejakým spôsobom vyvážiť. Táto situácia nie je vlastne veľmi neznáma pre ekonóma, ktorý pôsobí na Chicagskej univerzite a tento človek sa volá Raghuram Rajan. On je taký eklektický ekonóm, ktorý stále pôsobí na hranici ekonomie a možno ste o ňom počuli, pretože v roku 2005 predpovedal krízu, v roku 2008 ekonomovia ho nemajú veľmi radi, on proste získava myšlienky z rôznych iných oblastí. No, nedávno vydal knižku, ktorú odporúčam, aby ste si pozreli, volá sa, že Tretí pilier. Rajan definuje, že dobrá spoločnosť je vystavaná na troch pilieroch. Ten prvý je štát, ten druhý je trh a ten tretí, to je zvláštne slovo, že community. Prečo vlastne človek, ktorý pôsobí na Chicagskej univerzite, ktoré je také duchovné centrum neoliberálov, hovorí o komunitách? Hej? On vlastne tvrdí to, že v ľudskom živote je vzťah a komunita niekedy silnejšia ako to, čo sa deje na úrovni štátu alebo trhu. Taktiež hovorí aj to, že dnes žijeme v nebezpečných časoch pre kapitalizmus, pretože ak ľudia zistia, že sa so svojím vzdelaním alebo svojím profilom nemôžu kompetitívne uplatniť na trhu, a ak vidia, že ich komunity degradujú, tak sa ich nedôvera
prejaví v prudku nenávisť. Ja vás už niekam smerujem. No, každopádne Rajan začína skúmať to, ako by komunity mali byť podporované. A teraz ekonomických, alebo vlastne ako tie väzby vyzerajú, ekonomicky vám poviem, že napríklad komunálna banka, ktorá pôsobí lokálne, vie požičať človeku, ktorý by mal taký profil, že by ho globálna banka odmietla ako rizikového. Komunálna banka mu požičia preto, lebo pozná jeho, jeho ručiteľov, jeho rodinu, vie, že mu môže požičať, ale globálna banka sa na neho díva ako na štatistické číslo. To je, povedzme, silnejší ekonomický vzťah. Keď si to zoberieme do mesta, častokrát je to tak, že lokálni developeri stavajú lepšie a majú aj lepšie vzťahy s ostatnými, pretože musia sa udržať v hre. A teraz tu je kľúčové slovo vzťah. Hej. Rajan ďalej hovorí o tom, že pokiaľ sa komunity zmenšuje ich priestor pre pôsobenie, čo stále hovorí, že štát a trh vytláčajú tú komunitu na okraj, tak sa to prejaví v meste veľmi negatívne. Napríklad segregáciou, hej? Osamu dneska hovoril o Chicagu ako hypersegregovanom meste. Je to tak, miesto, ktoré upadá, bude miestom chudobných alebo hyperbohatých. Čiže napríklad Rajan hovorí o tom, ako by tento aspekt spoločnosti, ten pilier, komunity mali byť podporované. Zaoberá sa napríklad myšlienkou základného príjmu, ktorú zavrháva na to, aby zistil, že vlastne tie financie by mali ísť do lokálnej samosprávy a do podpory komunitného rozvoja. A komunity by mali mať oveľa väčšiu autonómiu nad tým, aké financie použijú vo svojom území. To je strašne zaujímavé, že už aj takí neoliberáli hovoria o komunitách. Hej? OK, poďme ďalej. Kľúčovým slovom môjho príspevku je vlastne komunita. Tak som si pozrela do histórie, že Slovensko, že kde je nad tým. My stále sa tak pohybujeme v tom, že Češi sú tí industriálni a my sme takí tí agrárni, alebo teda whatever. Ale v roku 1997 bol vykonaný sociologický prieskum, ktorý sa realizoval v Škótsku a na Slovensku. Cieľom bolo zistiť, čo si ľudia predstavujú pod slovom komunita. A toto je strašne zaujímavé, keďže Škóti si pod pojmom komunita predstavovali pomerne priestorové aspekty, ulica, obchody, ľudia, ktorí vlastne v tých obchodoch predávajú, nakupujú, alebo ľudia, ktorí bývajú v susedstve. A u Slovákov to bol abstraktný pojem. Najbližšie k tomu bola cirkevná komunita. Hej? A keď to bol prieskum robený v roku 1997, možno by taká logická úvaha bola, že to bolo asi tým komunizmom, kedy vlastne ten štát stal tu a potom bola masa jedincov tuto dole, ale vlastne možno to vysvetlenie ešte hlbšie a hovorí ho práve mestský geograf Pavel Šuška, ktorý hovorí, že Slovensko bolo vlastne štrukturované do formy vidieckej spoločnosti. V podstate my sme mali veľmi malú percent populácie, ktoré žilo v priestore, kde by dochádzalo k stretu. Ľudí, ktorí sa nepoznali, ľudí, ktorí mali odlišný názor, ktorý by sa pretol a tým pádom by katalyzoval taký ten kultúrny vývoj. Toto je definícia mestskej spoločnosti. Kdežto vo vidieckej spoločnosti strašne záleží na týchto štyroch veciach. Kde ste sa narodili? Aké je vaše pohlavie? A koho poznáte? Aké je vaše vierovyznanie? A vy sa tu už trošku akože usmievate, hej, že áno, že v 21. storočí? Mne to vôbec neprišlo úsmevné pri lokálnych voľbách, posledných, ktorých sme mali, kde sa niektorí kandidáti a kandidátky s obľubou prezentovali tým, že oni sú tí správni pre to mesto, lebo tam už žijú 6 generácií, hej? Alebo rovnako napadali ľudí, ktorí v tom meste sa uchádzali o službu, ale vlastne neboli tam tých 6 generácií. No keď to tak zoberiem, žijeme v kapitalizme, kde jednotkou spoločnosti je spotrebný jedinec. Hej, toto neprispieva k nejakému komunitného prežívania, takže zoberme to teraz na Slovensko, vy si môžete paralelu hľadať vo vašich mestách. My nemáme historickú skúsenosť s nejakým komunitným životom, takého mestského charakteru, tolerantným pretíňaním, povedzme, nejakých názorov. OK, poďme ďalej. Vráťme sa k tomu Rajanovi. On hovorí, že ak sa komunity nepodporujú, tak to môže mať aj hlboko siahle negatívne politické dôsledky. Odporúčam prečítať knižku Roberta Sapolského, volá sa, že Behave, že správajte sa, to najlepšie a najhoršie z ľudí. Tam hovorí, že pokiaľ sa spoločnosti prezentuje, že je segregovaná, tak ľudia chodia menej voliť. Sú menej politicky aktívni. Prečo chodia menej voliť? Lebo menej veria tomu, že môžu niečo zmeniť. No a sme na Slovensku, my sme teraz medzi dvoma prezidentskými voľbami a tie prieskumy naozaj manipulujú to, alebo aktivizujú, alebo môžu deaktivizovať ľudí. No a keď vidíme vlastne do toho, že Facebook, každý asi na Facebooku vie, koľko konšpirácií pretečie, ako viete zhorknúť, ako viete byť proste nasratý, koľko osobnej blízkosti, akože tam stratíte, vlastne
ten pocit horkosti a tej vzdialenosti sa ešte zhoršuje. OK. Tak ja to teraz dostanem na Slovensko v rok 2018. Myslím, že mentálne ten náš rok začal vraždou Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, kedy sa do spoločnosti uvoľnila enormne silná emócia, ktorá vyhnala ľudí, nie v Bratislave, v 137 mestách protestovať a hovoriť o nevôli vlastne k súčasnému politickému vedeniu. Protestovalo sa, bolo 10 protestov cez celý rok. Hej. Čo bolo vlastne zaujímavé, je nie len to, že premiéra sme zosadili a vymenili väčšinu ministrov, ale aj to, že ľudia začali cvičiť moc. Oni boli v daždi, v snehu, v mrazoch 10 krát za celý rok a vždy sa niečo pohlo. Viete, to bolo cvičenie nejakej moci. A teraz pre demokraciu je vedomie, že ľudia môžu ovplyvňovať veci verejné extrémne zásadné. Ja cítim, že táto mobilizácia, to je vlastne cvičenie nejakého národa, viete, aj tej spoločnosti, nám pomohla vyhrať komunálne voľby a to, že Zuzana Čaputová teraz vyhráva na celom Slovensku a má možno dva regióny, kde to nedáva, je aj rezonanciou toho, čo vlastne na tých protestoch zaznievalo. Slušnosť, férovosť, spravodlivosť. My sme v momente naozaj mobilizácie národa a verím, že nám to vydrží do ďalších parlamentných volieb. No, poďme sa pozrieť ale na to slušnosť, hej? Ľudia, ktorí sa uplatnili aj v komunálnych voľbách, a možno, že aj Čaputová je vlastne toho výsledkom, je, že akým spôsobom títo politici, čo vlastne zosobňujú, aké heslá alebo akú hodnotu prezentujú. V podstate títo ľudia sú nasmerovaní na akoby rozvoj. V roku 2014 som sa stretla v Bratislave s bývalou ministerkou zahraničných vecí z Maďarska, Kingou Gencovou. A ona povedala jednu strašne zaujímavú vec. V momentoch oslabenej demokracie sa strašne dobre presadzujú dva typy lídrov. A ten prvý typ lídra asi poznáme všetci dokonale. Je to deštruktor. Polarizuje, nálepkuje nepriateľov, hľadá aktívne nepriateľov, trestá nepriateľov. Bojuje proti systému, vytvára chaos, ktorý využíva na to, aby poza tým zaisťoval zdroje sám pre seba a svojich blízkych. Máte ich, hej? Aj my máme. Žijeme v dobe, ktorá je strašne populárna pre takýchto deštruktorov. Na druhom spektre stojí človek, ktorý je tiež efektívny v tejto dobe a ten má parametre a volajú ho, že liečiteľ alebo healer. Ten človek zakladá svoj jazyk na slove my. Spoločná aktivita, rozvoj. Tento človek nikdy nebude nálepkovať nepriateľa. A keď si tak zoberieme, ja už vidím paralely medzi ľuďmi, ktorí sa dostali do miest, takisto Čaputová stále spája a spája. A to je niečo, čo strašne rozohrieva, viete, tu naše vnútro. A po tom všetkom, čo sa stalo na Slovensku, ja si myslím, že tá línia deštruktorov, hoci tu je strašne silná, sa začína lámať a my si začíname ako spoločnosť uvedomovať, že ľudia, ktorí sú schopní liečiť, v tom prenesom slova zmysle, sú pre našu spoločnosť veľmi podstatní. No a teraz sa dostanem k tým mestám. Hej. Začali sme to s tým Machiavelim, poďme naspäť. Častokrát sa hovorí o budúcnosti demokracie, akože Európska únia niečo spraví, akože Brusel niečo spraví, alebo že Trump, alebo že neviem kto, alebo Zeman, alebo tak, alebo nejaké korporácie. A úplne z tohto naratívu vypadá rola ľudí dole. Ako by sme ako obyvatelia nemohli v tomto nič spraviť, len tak úzkostlivo čakáme, že čo na nás zase vymyslia. A ja si myslím, že toto je proste nesprávny naratív. Nerobme tú chybu, o ktorej hovorí Rajan. Proste neupierajme tú rolu komunít ani v našich hlavách, ani v našich projektoch, pretože komunity, keď sú fungujúce, dokážu byť extrémne efektívne pri presadzovaní svojich názorov. A kde fungujú komunity? Fungujú v mestách. Prečo fungujú v mestách? Lebo človek, ktorý je v politike, je konfrontovaný reálnymi ľuďmi. A pokiaľ vy v mestách nedodávate reálne výsledky, to znamená, že nezaoberáte sa zeleňou, nezaoberáte sa v podstate bývaním, mobilitou, všetkým, pokiaľ tam proste len sedíte a populizujete, tak ste von v hre za dve volebné obdobia, alebo príde niekto lepší, kto má plán a kto to spraví za vás. Čiže pokiaľ hovoríme o bašte k extrémizmu a populizmu, ja si nemyslím, že sú to strany. Ja si myslím, že sú to práve mesta, kde tá kauzalita alebo to spojenie medzi politikom a ľuďmi je veľmi blízke. A keď si zoberiete, že máme fungujúce komunity, tie môžu byť extrémne silné pri presadzovaní nejakých názorov. Praktické príklady v Spojených štátoch. Trump hovorí, že vystúpi z klimatických dohôd a tak ďalej, ale vlastne reálne ho bojkotujú mesta.
primátori sa združujú a pokiaľ si odmyslíme populizmus, reálna politika, naozaj oni ho vedia vyblokovať. Takisto v Poľsku, kde máme veľmi ideologickú vládu, tam nevie dosiahnuť na isté mesta, ktoré vlastne majú primátorov strašne dlho a títo primátori majú tiež parametre tých liečiteľov. Oni sú tam dlho, rozvíjajú to mesto, sú pomerne indiferentní k politickým stranám a ľudia si ich stále volia. Gdaňsk, Gdyňa, Wrocław. OK. Tak to nás už dostáva na celkom lokálnu úroveň, hej, primátorov, ale aj rolu profesistov. Pretože vlastne naša kvalita práce, to, ako pracujeme my s mestom, či sme architekti, alebo učitelia, alebo komunitní manažeri, to strašne vypovedá o kvalite našej spoločnosti. A ja by som vlastne chcela apelovať na to, aby sme čo viac možno energie, aj financií, nasmerovali do styku s ľuďmi. A teraz by som chcela ten TEDx asi uzavrieť skoro obrázkom z jedného projektu, ktorý robíme s Banskobystrickým samosprávnym krajom a kolegyňami z občianskeho združenia Punkt vo Zvolenie. To je tá bašta tých našich neonacistov. Tam bolo vlastne, ide o projekt uzatvoreného gymnázia, ktoré vlastne skončilo a bolo nechané na deštrukciu, samozrejme na jednom veľkom sídlisku. 11 tisíc obyvateľov, totálna izolácia, žiadna kultúrna infraštruktúra, tí ľudia žijú vo svojich atomizovaných životoch, nikto sa ich nikdy nič nepýtal, pod horou, hej? Sme v regióne, ktorý volí proste isté strany, hej? Nové vedenie, ktoré sa snaží vymedziť voči tomu predošlému, dáva dosť veľa prostriedkov na to, aby sme túto budovu naplnili životom, participatívnym spôsobom. My do toho vrážame ako také nestranné pozorovateľky a profesionálky. Sme si povedali, áno, keď vidíme toto sídlisko, my musíme začať hovoriť s tými ľuďmi. To nie je o to, že vymyslíme nejaký super plán pre tú budovu. To musí byť nejaké spoločné želanie a musíme začať nadväzovať vlastne vzťahy. Takže začali sme sa stretávať s obyvateľmi a pri niektorých stretnutiach, alebo pri všetkých stretnutiach, to bolo tak, že my niečo z Bratislavy hovoríme a v tej miestnosti sa dá krájať úplne, že opatrnosť alebo taká nedôvera a my to proste musíme prelomiť. Takže v jednom večeri sme sa rozhodli, že budeme prezentovať dobrú prax, povedzme, z iných slovenských miest, pozveme si super projektových manažerov, takýchto ľudí, ak tu chodia rozprávať na TEDxy, aby nám povedali o tom, že čo taká budova môže priniesť celému sídlisku. A to nie je pre mňa nejaká nová akcia, hej, ja som ich zažila už spustu, ale vlastne som zistila, že mám zimom riavky v momente, kedy môj kolega Gábor Bindič z Bratislavskej aliancie Stará Tržnica bez akýchkoľvek akademizmov a profesionálneho jazyka začína ľuďom vysvetľovať, že čo je obchod s pridanou hodnotou. Že povie, že túto máte kaviarničku, tam má vedľa dielňu, tam má nástroje, ktoré si môžete pozičať zadarmo, keď sa vám, povedzme, pokazí stolička, a vy prídete sem, samozrejme budete s nami, tá kaviareň platí vyšší nájom, aby tá dielňa mohla byť podporovaná a mať nižší nájom. A keď to on takto povie, a už aj najzamračnejší chlapi v tom publiku začnú takto kývať hlavami, že OK, tak ja úplne, že áno, že toto je to, ako musíme hovoriť. V tom momente pochopia všetci prezentéri toho večera, čiže večer pokračuje v takomto liečiteľskom, jednoduchom jazyku, ktorý vytvára väzby medzi nami a nimi. A toto je strašne dôležité si vedieť uvedomiť, že kultúrne a kreatívne stratégie a koncepcie si môžeme hovoriť medzi sebou, ale medzi tými ľuďmi, ktorí nikdy nepočuli o týchto veciach, vy musíte hovoriť a budovať tie väzby. A nakoniec môže sa vám stať, že príde do takejto polarizovanej spoločnosti a niekto na vás vyskočí s tým. A on bude čakať a bude provokovať. A toto má obyčajne formu takých tých útokov, že viete, ale niekto je za to zodpovedný a bude hľadať vinníka, alebo že tu sa stala nejaká historická neprávosť a bude sa vás snažiť tým konfrontovať. A vy ste tam ten profesista, ktorý tam len rysuje nejakú cestu a tak ďalej. Vy vtedy si môžete dovoliť povedať, že ja áno, vás počujem, ale vlastne ja tu nie som dnes preto, aby som riešil vašu minulosť, ktorú ani vy, ani ja nevyriešime. My sme tu dnes na to, aby sme riešili vašu budúcnosť a prítomnosť. Vy si môžete dokonca dovoliť nemať na vec názor. To je strašne dôležité v tomto svete, ktorý má same názory. Hej? A vy si môžete dokonca aj dovoliť preformulovať ten narratív. A tu sme opäť pri tej komunikácie tých lídrov, tých liečiteľov, že pokiaľ tú debatu nastavíme tým spôsobom rozvoj, hľadanie osobnej blízkosti, nenálepkovanie, vyhýbania sa istým takým
kritickým zónam, my môžeme dosiahnuť strašne veľa. A viete, akože hovorí sa, že krivka negatívnych správ je takáto. Najskôr to vybuchne, všetci sú nasraní a potom sa na to zabudne, hej? A potom krivka dobrých správ je takáto. Strašne dlhá a ide ďalej a postupne zase rozohrieva to vnútro. A ja si myslím, že to je to, o čom sa musíme na to pozrieť. Že ak ste tu dneska profesisti, prosím vás, pozrite sa na svoju prácu, lebo vy ste kvalita našej spoločnosti. A ak proste robíte s ľuďmi, ak im vlievate nejaký rozvoj a ich rozvíjate, tak to je presne to, kam vlastne smerujeme. Čiže keď to nakoniec skončím, že ak rozvíjame komunity, nemusia byť nutne v meste, ale tie mestské komunity, také tie tolerantné komunity, ak rozvíjate ľudí, nie len mesto, tak rozvíjate aj to mesto, aj tú veľkú demokraciu. Takže sa pochváľte za to, čo robíte a majte príjemný večer.